A ktorí ste tu ešte neboli, tak sme veľmi radi, že ste došli. V princípe Klub Garáž je projekt alebo nápad mladých ľudí z tohto mesta. A sa snažíme, aby sa títo mladí ľudia rozvíjali a dnes je to nielen o tých mladých ľuďoch, ale téma je zaujímavá pre všetky generácie, aj preto možno ste si všimli plagát Garáž klubu aj tu na dverách alebo na stene, že garáž pre všetkých. Takže chceme slúžiť nielen mladým ľuďom, ale aj ostatným generáciám, pretože kto by nechcel byť zdravý. Dobre, toto je, ja som Roman a som z Košica, predstavím, inak som vedúci klubu popri inom. Takže všetky veci na mňa, nápady a možnosti ohľadne klubu. A toto je Janči, náš dobrovoľník. Čaute. Ktorý by mať tiež svoju časť, aj ochutnávok, aj toho, ako sa snaží zdravo žiť. No a začneme rovno. Ide nám záznam? Matej. Dobre. Dáme to aj na YouTube. Sme začali, ak nepoznáte všetky naše komunikačné kanály, tak cez stránku mesta môžete si pozrieť akcie, ktoré fungujú, lenže niekedy sa vymyslí aktivita, ktorá nestihne ísť do mesačného plánu alebo toho dlhšieho. Takže máme na Facebooku vždy aktuálne akcie, ktoré sa dejú. Napríklad v nedeľu je cestopis Uganda, ten je na plagátoch, ale potom sa vymyslí ešte niečo, čo tam na plagáte nie je. www.garažklub.sk. To je pre všetkých, ktorí nemajú radi Facebook alebo ho nemajú. Takže tam nájdete rovno bez prihlásenia všetky aktivity, ktoré sú ako garáž eventy. Dobre. Ako vidíte, šumí nám aj projektor, ale ešte sa dá použiť. Zháňame darcov a sponzorov, takže keby ste vedeli o niekom. Tak dobre, poďme k téme. Toto tričko je staré a deravé, ale na schvál som si ho zobral, pretože keď som ho nosil a bolo nové, tak som mal 20 kg viac. Takže vidíte tú kapacitu, tak, do šírky, aj vpredu. Snažil som sa aj tým, že kúpim väčšie, schovať to brucho. A takisto som bol aj dosť chorý. Asi takých 30 dní pracovných počas roku, čo už je dosť. Takže ma to prinútilo sa zamyslieť nad tým, ako žijem. A teda môj príbeh, ak to vidíte, boli tie časté tzv. Zimné choroby, proste soplenie a tak ďalej. Chrbtica ma takisto neobchádzala, lebo som vysoký. Mám rád počítač a klavír, takže vždy som sedel. Budú asi baterky. Máte, dáš mi baterky? Alebo si prehodíme mikrofón. Dobre. Neobchádzali ma ani tieto problémy s chrbticou. Keďže som mal 20 kg viac, tak prirodzený následok je vysoký krvný tlak. Bol som už operovaný na bruch a to mám človek mladý okolo 30-ky, 2 operácie za sebou. No poviem úprimne, je to hanba. Takže ma to prinútilo sa zamyslieť nad tými všetkými vecami. Okrem toho som mal nervy, problémy s nervami, so sedením, sedací nerv, ale aj som sa veľa rozčuľoval a teraz sa možno zľaknete. Veľa mŕtvych kamarátov, mojich rovesníkov. Takže ako začal som rozmýšľať dokoľu, čo sa deje. Asi nežijeme správne. Takže preto vznikol tento seminár a mal som ho už viackrát na iných miestach a teraz vám povie Janči, jeho motiváciu. Takže keď som začal cvičiť, bolo to asi pred nejakým rokom a pol, ale vtedy bral som to na strašne ľahkú váhu, lebo vlastne som cvičil a že som prišiel do mesta a opil som sa, vlastne tak to nemalo vlastne taký žiadny účinok. Ale po tom roku a pol, čo dá sa povedať, že som bol na dne, mal som aj také depresie trošku, tak od roku 2017, vlastne o nejakého 20. mája, som si povedal, že stačilo, že nejdem sa už opúšťať a začal som cvičiť. A tým, že som začal cvičiť, zvýhlo sa mi jen sebavedomie, ale nechcel som byť aj ako ostatní ľudia, čo skoro každý v piatok v meste a skončili ako ja pred rokom a pol a začal som aj vlastne tým druhým ľuďom pomáhať, ako sa stravovať, ako správne cvičiť. A nielen tú zdravú stravu, ale aj tým vlastne je dôležitá myseľ. Ak máte čistú myseľ a ak máte tú správnu motiváciu, tak dokážete všetko, čo len chcete. Dobre, ja keď si ťa pamätám, že ako dobrovoľníka som volal Jančiho, že či nepríde s niečím pomôcť, tak že je v nemocnici. Tak povedaj o tom, že prečo a tak, čo si sa poučil?
Nepamätám si presne, ako to bolo. No, dosť som aj tak sa dával za počítačom hry a internet, ale som si povedal, že nie je to ten správny život, sedieť za tým a ničiť sa tým, že človek zle sedí a podobne. A tak som sa rozhodol vlastne od tohto roku, som si povedal, že toto je môj prelomový rok. Tu chcem zo seba spraviť niečo viac, chcem pomáhať ľuďom, motivovať ich k cvičeniu a vytvoriť, dá sa povedať, takú fitness spoločenstvo, rodinu, nejaký kruh ľudí, nie kruh, možno aj štát, možno aj Európu. A prinútiť ich, že nie prinútiť, ale motivovať ich k cvičeniu, lebo jediné cvičenie je to, čo človek môže robiť nielen fyzicky, ale aj nejaké psychické cvičenie, napríklad si prečíta knihu, nejakú dobrú hudbu si pustí a nejako kvalitne zrelaxuje, napríklad plávaním a podobne. Dobre, ideš presne podľa osnovy, to sa mi páči, je tam ten relax napísaný. Aj to, že spomenáme nielen telo, ale aj dušu, lebo naozaj sme komplexné bytosti. A je to jednoducho tak, možno ste počuli o tom, videli niekde taký trojuholník, že je tam také oko, vraj to symboluje Božiu trojicu, ale ten trojuholník budeme mať dnes v tých slajdoch, pretože Otec, Syn, Duch Svätý, to sú tiež tri. A v mnohých veciach sa dajú nájsť tri, napríklad aj farebné zložky, červená, zelená, modrá, ktoré máme v oku a tie senzory vedia rozpoznávať všetky farby, tak z tých troch elementov sa mnoho vecí skladá, takisto aj naša bytosť. Proste máme telo, vieme, že sa o ňo potrebujeme starať, to je bez debaty. Občas zabúdame na to, že aj duša potrebuje starostlivosť. Nenadarmo psychológovia majú svoje ordinácie, aj pastori a kňazi majú svoje časy poradenské a takisto aj duch, možno, že ak neviete, kde je rozdiel duch-duša, tak duch je to takéto hlboké, ktoré skôr hovorí o tom, že potrebujeme niečo nadprirodzené, potrebujeme nejakého stvoriteľa nájsť, potrebujeme nájsť zmysel života a všetky tieto veci. Duša je skôr v takom relaxe a spánku, aj k tomu dojde. Čiže, keďže sme takto komplexné bytosti, je dôležité, aby sme vôbec nezabudli na nejakú oblasť, že vôbec si nebudeme riešiť. Tí moji kamoši, ktorí už nie sú medzi nami, tak mali určité tajomstvá a veci, ktoré si skrývame, neriešili práve v tej duševnej a duchovnej oblasti. Takže taká normálna otázka, sa opýtam, že koľko sa venuješ, alebo keď ma môžem týkať pre jednoduchosť, zdravému rozvoju v oblasti tela, aj koľko hodín týždenne, môžete zakričať, ako sa venujete. 5-6. Ja mám také praktické tipy, každý deň 5 minút je môj cieľ. Fakt sa budete smiať, ale každý deň 5 minút cvičiť je môj cieľ, ktorý sa snažím dodržať a nie som vždy dobrý. A tých 5 minút spraví veľký rozdiel, naozaj. Takisto v klube tu už štvrtky sa cvičilo, teraz sa začína útorky, mám strašnú svalku na brucho, lebo som 10 minút cvičil. Takže je to naozaj problém. Dokonca teraz civilizačný by sa dalo povedať. Proste táto doba všetkých nás nutí sa správať nejako a keď nerešpektujeme to, že máme telo, ktoré sa máme starať, je s tým problém. Ale takisto aj duša, aj duch. Dobre, ukážem vám svoj krvný tlak, to je snaha, taký dobrý tip, ako sa o svoje telo starať je to, že si budete nejakým spôsobom monitorovať hodnoty. Je informatická doba, je to tiež moje hobby, alebo inak profesia. Proste sledovať hodnoty a zapisovať si. Máte všetci, kto má smartfón alebo kto nemá, skôr opačne sa spýtam. Kto nemá smartfón, nehambite sa ruku hore. Telefón, internet, nevadí. Papier funguje tiež. Zapisovať si hodnoty zdravia, s ktorým mám problém. Ja som mal vysoký tlak a nevedel som o tom, keď som začal merať, tak som si fakt musím niečo robiť. Ako náhle som si začal zapisovať, začal som riešiť nielen to fyzické, že treba schudnúť, to už je známa rada, aj lekár mi to povedal, ale aj to, že musím vyriešiť svoje vzťahy a konflikty, ktoré mi dvíhajú krvný tlak, spôsobujú ťažkosti, dokonca, že nemôžem spať. Čiže mal som také obdobie, musel som sa veľmi zamyslieť nad sebou, riešiť svoju dušu, ale aj ducha, pretože to odpustenie, ktoré je vecou duchovnou, je strašne dôležité. Takže ja som si potreboval položiť veľa tých otázok a okrem chudnutia dať do poriadku aj svoj duchovný život. Čiže je to tak, že som riešil hmotnosť, riešil som stravu, čo jem,
riešil som konflikty a režim dňa, dokonca som zistil, že to mám tak rozbité, a to sa týka skôr mladých, tu si to už spomínal, že proste večer, víkend, proste totálne rozbitý ten biorytmus. Nie nadarmo je striedanie dňa a noci, nie nadarmo má týždeň 7 dní, proste všetko má svoj určitý rytmus, ktorý treba dodržiavať. Keď to človek rozbije, tak to rozbíja potom aj ten organizmus. Čiže u mňa to bol ten krvný tlak, hovorím to cez môj príbeh, ale strašne dôležitý princíp, že aj režim dňa treba dodržiavať. Stres je tam ďalší, som spomenul, je to, máme niekedy aj taký negatívny stres, ktorý nás ničí, ale môže byť aj pozitívny stres, čiže nie som proti tomu, aby sme ho eliminovali, ale je to dôležité, aby sme vedeli, čo s ním robiť. A potom je tam kľúčové slovičko Boží pokoj. Pre tých, ktorí ste veriaci, je to pochopiteľné, pre tých, ktorí nie, tak je to niečo, čo sa nedá vyprodukovať ľudskou silou, proste za akýchkoľvek okolností búrka okolo vás dokážete byť pokojní. Takže to je niečo, čo je fakt človeku samotnému nie je možné a tú túžbu po nadprirodzenej pomoci máme v sebe všetci, takže to je tiež dôležitá vec. A potom PN versus vďačnosť, moje kľúčové slovíčka PN. S prepáčením to znamená permanentne nasratý. Proste, áno, ja myslím, že táto choroba PNK, ale v preklade permanentne nasrdený je lepší preklad, postihuje mnohých. A fakt to spôsobuje veľa problémov a opak toho je vďačnosť, čo je zase to veľmi súvisí s tým, nielen duševným, ale aj duchovným, že proste ak viem, že sa hovorí veľakrát fráza vďaka Bohu. Ale keď to naozaj človek tak berie, tak zrazu prežíva väčší pokoj a väčšie šťastie. Takže môj indikátor, ktorý som si musel sledovať, krvný tlak. Ale keď sa zamyslíme nad sebou a tzv. Sebareflexiu alebo proste vyznávanie chýb, hriechov alebo akokoľvek to nazvete, keď to robíme, tak to je cesta ku zdraviu. Takže, ale možno máte otázku, prečo nie sme všetci fit, ale sme namiesto toho chorí. Tak som si zobral tak na nožku taký prehľad, čo všetko to spôsobuje. Lebo niekedy sa fakt snažíme a nemusí to byť naša chyba. Takže je tu tá potvora dedičnosť. Proste je to chyba generácií pred nami a priamo nemusíme my mať na tom podiel. A potom je tu vplyv iných ľudí alebo prostredia. Poznáte to výpary, dým od suseda alebo z auta, chémia v strave a tak ďalej. Proste je to niečo, čo dá sa tomu nejako vyhnúť možno, ale nie je úplne. Proste žijeme v nejakom prostredí a to nám spôsobuje problémy. Potom je to dokonca vyšší zámer, vyššia moc. Keď čítate zmluvy malými písmenkami, vyzerá to, že na čo to tam dávam, ale keď si poriadne prečítate nejakú zmluvu, dokonca dodávateľské zmluvy medzi firmami majú vždycky klauzulu o vyššej moci. Že proste firma neručí za to, že dodá niečo, pokiaľ zasiahne vyššia moc. Či je to prírodná katastrofa alebo nejaký boží zásah, akokoľvek to nazvete, proste oni s tým normálne rátajú. Čiže je to fakt tak, že mnohé tie situácie v živote, ktoré máme a máme sa zle, máme problémy, niekedy fakt nevieme a môže to byť nejaký vyšší zámer, nejaká vyššia moc. Na to vám teraz vysvetlenie neposkytnem, to môžeme sa baviť inokedy o názoroch. No a potom je tu konečne ten štvrtý bod a o tom je hlavne ten seminár, že kvôli sebe sme chorí. Kvôli sebe máme problém, lebo my robíme chyby a ničíme sa. No tak rozvedené na drobné. Je to prvá možnosť je, že nevieme a nerozumieme veciam. Keď pozrite na moje tričko, sa k nemu vrátim, fast food. Fast food je moderný, chutný, populárny, ale na tomto tričku trošku vtipne ukazuje niečo iné. Keby som mal robiť si srandu z niečoho, tak vyveštíme z toho, že fast food je zdravý, pretože beh je zdravý. Takéto rýchle závery a rôzne také názory naozaj ľahko môžeme urobiť. Že to poviem, že fast food je zdravý, lebo fast food je beh. No, je to vtip. Je problém, že nerozumieme mnohokrát veciam a nevieme rozluštiť, o čom vlastne tie princípy zdravého života sú. Či je to supermarketing, lebo chcem predať, alebo či je to, ja neviem, nejaká filozofia náboženská, ktorá je zaobalená. Keďže som trošku študoval aj sekty, aj nejakej som mal kamarátov, tak jednoducho je tam veľa aj duchovného. Takže mnohokrát nevieme a nerozumieme, ako sa zdravo správať. Jedni hovoria to, druhý hovoria to, hej, jedzte, čo ja viem koľko, 7 krát denne, druhý hovoria iba 3 krát denne.
neviem ani ja, neposkytnem vám odpoveď, ale dávam princípy, ktoré u mňa fungovali a môžeme sa o tom baviť, diskutovať ešte v tej časti diskusnej. Druhý problém, my nie sme disciplinovaní. To je problém seba zaprenia. Proste máme konzumnú kultúru, v ktorej žijeme. Proste sila tu a teraz, hej, to je dobrá reklama, ale v tomto zmysle proste teraz uži si, kúp si hneď, na čo nemáš, kúp si to a užívaj si, alebo proste hneď, bez námahy, niečo získať. Ľudne povedz Janči, že ako námahu si ty vydal, aby si dosiahol pokrok. Inak dal som jeho fotku predtým a potom dom sa cvičenie na Facebook. Tak povedz, no, bolo to bez námahy? No, ako každá vec, ktorá sa vlastne dosahuje ťažko. Bolo to ťažké, hodiny a hodiny driny, hodiny a hodiny zase odriekania nejakých fast foodov a takých sladkých, neviem, koláčov na sviatky. Posledné koláče, čo som si dovolil na Vianoce, na Veľkú noc som si nedal žiadne. Ale stálo to za to, napríklad nedal som si, čo som si nedal? Napríklad nedal som si čokoládu s orechami, ale orechy s medom, keďže je to vlastne zdravšia alternatíva vlastne sacharidov a bielkovín. Ale stojí to za to a radím to a vlastne aj vyskúšať. Dobre, čiže seba zaprienie nám chýba. Ja by som začal aj vypisovať také tie princípy, čiže nedávam dnes rady, že táto dieta zaberá, robte to a bude to fungovať. Skôr vám poviem princípy, ktoré som pochopil, že tu sú, proste nejak vymyslené, nejak fungujú a sú dôležité. Takže seba zaprienie nie je moc populárne dnes, ale je to veľmi kľúčové slovíčko. Seba zaprienie. To je jedna z dôležitých vecí. Ďalšia vec, že prečo sme chorí a nie sme fit, ničíme sa aktívnym spôsobom, to znamená, že fakt sa prežieram. Sadnúť k televízoru, gaučový muž, gaučový chlap, proste k televízoru, pukance, pivo a už to ide. Alebo rozbíjanie sa v meste cez víkend, v Jedoslave na meste je s tým neslavne, známe, že toto vyzerá veľmi zle, práve kvôli tomu. Proste mladí ľudia sa rozbijajú a ja osobne poznám aj vidím veľakrát, ako idú dole vodou. Proste mi z toho strašne smutno, už takí mladí a návykové látky, drogy a tak ďalej. Proste ten konzumný spôsob nás tlačí a rozbijame sa a ničíme sami. Dobre, keď ideme sa zaberať viacej tým telom, tak ja som vypichol 3 veci, ktoré sú kľúčové a každého zaujímajú a sa každého týkajú. Takže zase ten reálnik, aby v tom bola nejaká vyváženosť. Je fajn začať menej jesť alebo zdravšie, keď sa nehýbem, moc efekt to nebude mať. A takisto ten spánok a oddych. Môj osobný prípad spánku bol taký, že tak ma veci zaujímali a tak rád som mal aktívny život, že som zabudol spať, teda ako v úvodzovkách. Čiže ako darmo zdravá strava a pohyb, ale keď nemalo spánku, imunita ide dole vodou. To bol môj hlavný problém s imunitou, preto som bol často chorý. Nemal som nič špeciálne, hoci bol som raz na oddelení cudzokrajných chorôb, to bolo celkom vtipné, čo mi našli v krvi a dali mi antibiotika, ale v skutočnosti stačilo len zo pár jednoduchých princípov, ktoré sú tu aj na tých slajdoch a som sa uzdravil bez antibiotík a je mi o mnoho lepšie. A hadajú mi o mnoho rokov menej. Takže zapadne medzi mladých v klube. Dobre, čiže možno sledujete v médiách biotrend, že všetko bio, to je také, že niekedy sa na tom aj smejeme. Už sme aj dokonca počuli aféry. A dnešná ochutnávka, časť z tých vecí je z jednej, nazvime to, že biofarmy, aj keď sa tým nehrdí, je to jednoducho poctivý farmár, tu zo Záskalia. A je tu aj slanina, je to aj nejaký mliečný produkt. Proste to neznamená, že nesmieme jesť slaninu, aj tam je to skoro množstve. Dobre, čiže je tu trend bio, ktorý každý vidíme. A čo to znamená? Podľa mňa konečne ľudia prichádzajú naspäť k tomu, čo je prirodzené. Čo sa kedysi robilo, my mladšie generácie sme sa trošku smiali z rodičov, ktorí na záhradke robili, no my sme si povedali, že nikdy to robiť nebudeme. Ale v skutočnosti, keď chcete mať to bio, tak je najlepšie, keď si to dopestujete sami, lebo jednak bio je strašne drahé v obchode a
a neveríme tomu. Nehovorím, že všetci sú podvodníci, ale proste najväčšia istota je, keď si to človek dopestuje sám, vtedy vidím, čo to je. Takže biotrend je taký v podstate marketingový ťah, ale veľmi dobrú vec zdôrazňuje. Čiže to, čo je prirodzené, stvorené podľa môjho presvedčenia Bohom, bez neprirodzených modifikácií, to je to najlepšie. Takže žiadne aditíva a také veci, možno by som mohol aj také ukážky prakticky nejaké. Tu sú výrobky a keď som ich kupoval, tak som pozeral, že čo to obsahuje. Bielkovinové čipsy, snaží sa to byť zdravé, ale keď čítate poriadne zloženie, čo je inak dosť náročné časovo, tak potom zistíte, že koľko je tam aditív. A príklad so šunkou, ktorú som moc nejedol, ale tak som zase začal. A párky, aj tu sme mali v klube párky. Keď som po dlhej dobe si kúpil tieto výrobky, tak som zistil, že tam kopu aditív. Že vlastne to nie je šunka, skutočne. To je šunka s korením, s kopou soli, glutamánu. A už rozpoznám tie chute, ako som zmenil stravu, tak zrazu sa mi ako keby vrátila schopnosť rozlišovať chute. Čiže tento bio ako trend návrat ku prirodzenému, tamto ako druhý princíp, že prirodzené. To, čo je prirodzené, je zdravšie. Pozor na to, niektorí povedia, že všetko, čo je prírodné, je automaticky zdravé. Hej. V prírode máme aj jedy, ktoré vás spoľahlivo zabijú. Takže treba to brať rozumne. Hej. Ďalší extrémny trend je, že raw food, alebo jak sa to volá, paleo dieta, len to, čo spadne na zemi, alebo surová strava, len to je zdravé. Lenže náš organizmus nevie zužitkovať úplne všetko a keď sa veci povaria, tak vtedy sú tiež lepšie zužitkovateľné. Ale zase jesť len varené nie je dobre, čiže taký ten princíp, ktorý som ja videl v tých rôznych, ja som spoznal a funguje, je vyváženosť stravy. Nielen ten trojuholník, že nemám to do troch, ale že určitá vyváženosť má byť aj v strave, že čo jeme. Takže vyváženosť. Takže je surovú zeleninu, čo vôbec není ako obvykle. Môj syn veľmi rád chrumká mrkvu. No super. Málo roboty s tým je, škrabeme to a hneď je vybavené, nenudí sa. Aj surovú, aj varenú, a kombinovať to, tá slanina nie je problém. Čiže jesť jednoducho pestro. Ak by sme jedli len veľmi jednostranne, tak budú nejaké látky chýbať. Keď si vezmete koľko minerálov a vitamínov, je to celý orchester, obrovské množstvo tých látok, ktoré dokopy nejako pôsobia a nikto, žiaden vedec ani publikácia dokonale nedokáže popísať ich účinky a všetky tie veci na organizmus, lebo je toho tak veľa, že ešte stále sa objavujú nové látky, ktoré potrebujeme pre život, takže jednoduchá rada jesť všetko so zdravou mierou. Dobre, aby som išiel ku ďalším praktickým princípom. Moje chudnutie, tak tam nie je tých 110, čo som mal, ale vidno na tom grafe, to je tiež ďalší spôsob. Buď si to písať na papier, alebo jednoducho aplikácia v telefóne, každé ráno sa mi pripomenie, postavím sa na váhu a si znovu pripomínam. Mal by si dať pozor. Ešte lepšie sa vážiť večer, lebo večer chytá taká chuť strašná, vyžerať chladničku. My máme morča, keď otvoríme, ono začne pískať, keď otvorím chladničku, takže to je tiež dobrý alarm proti jedaniu. Ale nejaký spôsob potrebujeme nájsť nejakú spätnú väzbu zrkadlo, proste ten princíp sebareflexie, to som to nedal, ale aj to treba, proste, že sa mám s kým rozprávať, keď už nie s papierom, že si to zapisujem, tak aspoň s niekým hovoriť, počúvaj, zase ma chytila žravá chuť a mne pomáha Aneta v tom ako manželka, že mi povie, že nemal by si jesť, čiže sebareflexia. Čiže neplánujem žiadnu dietu, ale skôr tento princíp, keď ich začnete praktizovať, tak uvidíte rozdiel vo svojom živote. Je tu, neviem ho asi menovať, som ho volal niekedy na semináru, mám pravidelne takú chuť, že aj má veľké brúško, poznáte ho. Proste schudne a potom zase sa rozje, lebo je známy tým, že má rád jedlo a tak to chodí hore-dole. Ja tiež trošku chodím hore-dole, keď si všimnete tú krivku, ale celkovo to má trend, že sa udržujem v tom, že tu je BMI index nadváha, ten tiež nie je presný, ale orientačne sa to dá brať, lebo na moju stavbu tela mal by som mať trošku viac kilo. Ale pohybujem sa niekde tu a cítim sa úplne v pohode. Takže
motivácia tou sebareflexiou alebo zrkadlom, že niekto vám to zrkadlo nastaví alebo nejakým spôsobom si to dáte. Spánok, čo som spomínal, možno budete prekvapení, čo sa s tým dá robiť. Neviem, či riešite nejak spánok špeciálne. A vankúše na spánok lepší, alebo hodná posteľ vraj je dobrá. Po 10. teda už sme. Dobrá rada ísť spať po 10. Zase ten princíp. Noc je asi vymyslená na to, aby sa spalo, tak to nevidno. A aj sa ušetrí elektrická energia, okrem iného. Takže spánok, ktorý je OK, je o tom, že rešpektujem ten rytmus, ktorý je proste vymyslený z nejakého dôvodu. Dokonca ten 7. deň pre veriacich je oddelený, má sa svetiť, má sa oddychovať. Čiže aj ten princíp dňa, noci, aj ten princíp týždni. Dokonca moja mama bola chorá, nemala asi 3 roky dovolenku a potom vážne ochorela a takmer zomrela. A keď som to zistil a bavili sme sa o tom, že čo je v tom, tak si nerešpektovala ten princíp akože oddychu. Čiže nielen deň, týždeň, ale aj v rámci roka mať nejaký proste výpadok, proste kľud, oddych, telo sa treba zregenerovať. Dovolenka, nenadarmo tie zákony máme, sú dobré. Takisto špičkoví manažeri, tuším, po 10 rokoch majú tzv. Sabbatical rok alebo pol rok, proste nepracujú, dostanú maximálne tak literatúru na študovanie a chodia loviť ryby alebo s rodinou na výlety, proste niečo iné úplne. Nenadarmo sa človeku žiada po rokoch zmeniť prácu, lebo niečo tam je, potrebujeme oddychnúť, alebo že nechať úrodu či pole úhorom. Že proste nechať oddychnúť aj to pole potrebuje. Ten princíp tu je, dokonca zvieratá potrebujú pôst od jedla, to by ste nepovedali. Svetové náboženstva majú pôst, hlavne ako duchovný dôvod dávajú, ale je tam aj ten fyzický dôvod. Čiže ten oddych a odpočinok je strašne dôležitý. Takže keď som začal rešpektovať ten spánok a som si to kreslil do grafu, vidíte tu, že tu je okolo 5 polnocov spať a 8 stave, tak mám to dosť posunuté, naozaj som nočný vták. A je to riadne rozhádzané a potom to už tu je takto rovnejšie a zrazu skok, potom ma bolí hlava na druhý deň. Čiže jednoducho ďalší príklad toho, ako si vieme škodiť a ako môžeme oveľa lepšie zväčšiť svoju kvalitu života. A zahral som si takú hru s kamošom, ktorý mal ten istý problém a sme si navzájom tento hry vyznávali, že sedí pri počítači dlho do noci a moji mali to tak majú, že proste kto pôjde skôr spať, tak si zapíše bod za ten deň, keďže online, cez chat sa dá všetko, takže idem spať, som pyžamo, umyte zuby, dobre, smola, ja mám bod, ty nemáš. A takto kto prehrá, potom pozrie toho druhého aj s priateľkou na zmrzlinový pohár, takže zahrali sme si a bolo to super, bolo to aj vtipné. Čiže ak chcete niečo riešiť v živote, tak to neešte sami. Máte ľudí po blízku, ktorí vám pomôžu. Nemusí to byť len aplikácia. Mimochodom, toto je taká aplikácia, ktorá nemusíte si to čukať a zapisovať. Ja keď idem spať, len zapnem aplikáciu, položím ju na telefóne, hej, to je na vankúš a ono to sníma moje pohyby. Už sú v smartfónoch aj pohybové senzory. A tým pádom dokonca sníma aj moje fázy spánku, čiže kedy spím hlbšie, kedy spím tvrdo, teda kedy hlbšie, kedy menej hlbšie, keď mám ľahkú fázu spánku a dokonca aj ma to dokáže zobudiť, tedy nastavím si interval časový, kedy chcem vstať, je dobré mať trošku rezervu ráno a on čaká, keď zaregistruje pohyb, čiže som v ľahkej fáze spánku a sa zobudím a počujem budík. Ja som fakt nepočul budíky veľakrát pri tom divokom životnom štýle a zrazu, keď som zamyslel nad seba, začal som to riešiť a použil tú aplikáciu, všetky budíky počujem. A som v podstate prvý, čo vstávam. Lebo moja manželka to nepoužíva, no to nepočuje. Čiže ja sa vždy bez problémov prebudím v tej ľahkej fáze spánku. Ale musíte mať rezervu, nedá sa ísť na tesno, že teraz musím vstať, lebo už bude potom veľmi neskoro. Takže, dobrá vec. Ďalší princíp je tá tma, čo tu bola spomenuná, že od spať o 10. Aj spánok, keď je fakt tma, pomáha. Tak je naše telo vymyslené, že ten hormón, jak sa to melatonín, nie som odborník, ale proste funguje to lepšie, keď je totálna tma. Čiže sme si kúpili závesy, ktoré zatiahneme, úplná tma v izbe, paráda. Potom, keď by sme to chceli dotiahnuť do dokonalosti, tak pri budení sa je dobré mať lampu, ktorá pred tým zazvonením budíku začne rozsvecovať. Dá sa kúpiť taká lampa, že sa začne rozsvecovať v izbe. Takže, no a keď cestujete, ja som cestoval lietadlom po Európe, ale tí, čo cestujú do Ameriky,
A raz som bol, hej, 6-hodinový posun, to vám tak rozbije biorytmus, čiže to, čo vám hovorím, sa dá na tom pochopiť, že to funguje, ten princíp. Koľko hodín máte časový posun, keď cestujete medzi zónami časami, tak toľko dní sa z toho spamätávate. Takže ak som bol na týždeň v Amerike a tam 6-hodinový posun, tak som bol rozbitý ten celý týždeň a ešte ďalší týždeň potom, keď som sa vrátil. Čiže to je asi odpoveď praktická. Neposúvajte si časový režim dňa viac ako o hodinu, lebo budete to cítiť. Dobre, spánok je tiež zaujímavá téma. Niektorí sú schopní hovoriť o tom, že stačí spať 4 hodiny denne, ale ja by som sa do toho nepustil. Lebo to už je príliš náročné a odvážne. Dobre. Môžeme diskutovať viacej, mať otázky a tieto veci, lebo ten seminár nemá byť tak odborne, skôr prakticky. Čiže môj taký checklist tých vecí, definitívny, ktorý vám chcem prečítať, to je na tomto skoro poslednom slide, že ak chcem riešiť zdravý životný štýl, musím riešiť myslenie. To spomínal Janči, riešia to psychológovia, kňazi a každý rozumný človek s tým sa vie stotožniť. V Svetom písme je napísané, že premente sa obnovením mysle. Proste stále to vychádza. Ja nie som len nejaký stroj, ktorý reaguje na marketingové ponuky, čo si mám kúpiť, lebo to je v akcii. Ja dokážem to premôcť, proste, lebo tá myseľ je kľúčová. Takže to je moja najpodstatnejšia rada. A ďalšia vec, čo som v praxi vyskúšal, pitný režim. To je také vtipné, vám povedia, že máte piť veľa vody. Lenže je tam chyták, som si to čítal posledne, máte veľa vody aj v strave. Keď jete ovocie zeleninu, tak to je tiež kopa vody. Takže ak sa zase predávkujem a budem piť veľa tej vody, 3-4 litre, tak môžem si aj uškodiť. Takže zdravá miera. Ďalší problém je, moderné sú tie filtre. Kúpite si Brita, alebo jak sa to volá. Poznáte to? Tá voda chutí lepšie. Keď nechutná voda z vodovodu, áno, chutí lepšie. Ale je tam trošku iný problém. Tak ideme k tomu princípu, že zdravo môže byť lacno. Nemusíte veriť všetkej reklame. Takže tá Brita, keď sme sa presťahovali z Košic do Dolného Kubína, tak som prestal používať Britu, lebo voda chutí dobre. Nie je dôvodu filtrovať a bať sa všetkého. Ak si vyfiltrujete cez Britu, tak teraz budem antireklamu, mohol som si to opustiť, zbavíte sa aj minerálov a vaše telo potrebuje minerály. Čiže práve tu zojaví nejaký pán bol u lekára a riešil svoje zdravotné problémy a prišli na to, že mu chýbali minerály, pretože pil samofiltrovanú vodu s dobrým úmyslom, ale mu to nakoniec uškodilo. Takže aj tam vyváženosť. Keď už si ju musíte filtrovať, že je to fakt zlá voda alebo nechutná, tak potom si kúpiť minerálku. A tiež dobrá rada, nie len jednu, stále jeden typ, proste to prestriedať. Minerálky sú vedia byť fantasticky liečivé. Keď máte problém s žalúdkom, veľa kyselín, tak ja pijem fátru kvôli tomu. Ale keď som prestal jesť po sladkosti, tak už som nemal až taký problém s kyselinami, lebo som sa znormálnil trošku. Ak vás zaujíma nejaký zdroj, skutočného odborníka na stravu, tak poznáte Bukovského? Igora? Igor Bukovský, áno. Super človek, odborník, aj ako človek, aj ako odborník, takže YouTube vám nájde veľa videí na tento smer. A on hovorí o tom, že áno, ľudia sa snažili schudnúť a on sa im venoval a prestali mu chodiť už ho to prestala tá téma baviť, lebo už dá sa povedať, že už je to aj taká všeobecne známa téma, zdravo žiť a zistil, že tí ľudia postupne prestali chodiť s tými problémami nadváhy, lebo už to vedia riešiť relatívne, ale začali chodiť ľudia so zažívacími ťažkosťami. Takže veľmi dobrá prednáška a musíte si pozrieť prvé histórie z tých novších. A hovorí o tom, že naše telo je tak vymyslené, že hlad, si predstavte, hlad má svoj význam. To nie, že nesmie byť nikdy hladný, ale že potrebujem byť hladný. Takže tá prednáška ma fantasticky usvedčila z toho, že robím chybu a keď mám hlad, nemusím do niečo hádať. Nie, proste ten hlad je očišťovací mechanizmus, ako očistí organizmus. A proste je to tak vymyslené a pokiaľ to nerešpektujem, tak si uškodím. A mnohé tie ťažkosti, rakoviny, intolerancia, neviem čo všetko, dáva práve zavinu tomu, že jeme veľa, často, bez rozmyslu a tak ďalej. A
tie dve motivácie, ktoré tam spomína, zase sme pri tej duši alebo duchu, že ak jem kvôli hladu, predsa len je to legitímny dôvod, ale ak jem, pretože mám niečo chuť, idú mi slinky, chcem si niečo sladké dať, alebo neviem, nejakú udeninku a tak ďalej, toto je to, čo treba viacej riešiť. Ten hlad je pravda, treba občas aj nechať zafungovať, ale je to legitímny dôvod, ale problém je tá chuť. Čiže naše chuť si užívať všetko dobre bez miery. Dobre, ďalšia zaujímavá skúsenosť, sprcha. Neviem, či máte chlorovanú vodu? Počuť to, cítiť to? Počuť. My sme riešili alergie, sme pátrali za netou, strašne malé svrbenie, nedokázali sme priznať to, že čo. A nakoniec sme zistili, že v tej sprche je strašne veľa chloru sa valí na človeka. Keď sa kúpe, tak ten chlor vyprchá. Tak sme kúpili filter a sme to vyriešili. To je taký zdravý typ. Čiže nielen tá voda na pitie, aj na sprchovanie a umývanie môže byť nejaký problém. Otužovanie. Ako zvýšiť imunitu? To nikto nemá rád, čo som sa bavil. Zvyknite otužovať? Ako? Studená sprcha v lete. V lete, hej? No inak v lete to dobre padne, začal som to aj ja. Mám motiváciu, je mi strašne horúco. Tak nenadávam, nepotím sa, skočím do sprchy, ľadová. A potom sa cítim úplne super. Napríklad zo sedenia problémy s krčovými žilami, to je to isté, treba to studenou sprchou a sa to proste zmobilizuje, tie žily sa dajú do poriadku postupne. Dobre, čiže otužovanie, cvičiť to imunitu, ľadové medvede, ste počuli o nich? Obdivujeme, hej, ja sa rád, že viete skočilo také vody. Aj som čítal v nejakom časopise metóda nejakého vila, ktorý proste zoberie mužov do polpása na trénerkách a idú na nejaký kopec, nejakú horu. Takže zdravý rozum sa zdá, že sa pominul, ale keď majú chuť motiváciu, zaberú sa takéto fantastické otužovanie, oni sa dajú do poriadku. Normálne, že ako sa ich organizmus zmobilizuje, my sme tak spohodlneli. Však vaši rodičia, starorodičia žili v ťažších podmienkach, my sme tak spohodlneli proste autičko, klíma, všetko tu, pohodička, kľud, zafoká a hneď som chorý. Proste je to problém, potrebujeme otužovať. Potenie sa. Chodím do sauny občas. Zase prirodzený princíp, ako sa telo očistí. No na čo vymýšľať nové? Alebo keď som chorý, tak sa zabavím tak, aby som prechodil všetko, čo mám, keď už nie do sauny, tak doma sa prepotím. Prepach nosa, no to je nechutná vec. Ako sa dá byť zdravý za lacno? Ja som chodil po lekároch a Orlo, skrátke sa o tom, Orlo, nikdy to neviem vysloviť, strašne dlhý názov to je. Ušno-nosno-krčný. A mi povedal nakoniec, dávali mi kadečo kortikoidy a niečo, antibiotika, všetko možné. Nakoniec hovorí, skúste si preventívne preplachovať nos, presprejovať alebo aj preplachovať. Je to nechutné, ale pomáha to. Čiže antibiotika neberiem do 5-6 rokov, vôbec ich nepotrebujem. A môj syn bral prvýkrát antibiotika v 3,5 roku, pretože sme trošku podcenili fúkanie nosa, sme nechali tam premnožiť, spadlo mu to na priedušky a už to išlo. Proste okamžite, asi tak, keď vám niekto začne vchádzať do bytu nejaké bacily, hotrevec, tak hotrevec musel vytrvadiť von, takže mu to proste spravím ako tobogán a keď prichádza, tak ho hneď po tom tobogáne z slanej vody pošlem von. Je to nechutné, ale tí, čo to skúsili, moja žena sa na to dala a tiež už má menej s tým problémy. Sprej do nosa, to je zase len taký komerčný ťah, je to ľahké a jednoduché, dá sa to hocikedy, ale keď chcete seriózne sa zbaviť tých bežných zimných chorôb, prepláchnuť nos. Ukážem vám fotku, ako to vyzerá v praxi. Niektoré veci z indickej medicíny, tam majú tzv. Kanvičku na prepláchovanie nosa. Ja som osobne cvičil jogu, ale som to zanechal kvôli tomu, že duchovne mi to nesedelo, ale niektoré tie praktiky aj tých iných čínskych a nejakých týchto stoja za zváženie, hlavne keď sú naozaj hovorené. A to preplachovanie nosa Indové robia a sú celkom zdraví. Hľadám vám tú fotku, aby som vám ukázal, ako za lacno, zadarmo prakticky, môžete si robiť preplachovaciu konvičku. Ako vidíte, umývadlo, ktoré máme v kúpeľni a keď na nás niečo lezie, alebo sme už jeden z nás chorý, tak to sme my dospelí dvaja. Deťom malé ampulky dávame do nosa, čo sa dá kúpiť v lekárni.
A toto je proste fľaštička s tým sosačikom na pitie. Tam býva taký ventil, ten vyhodím von alebo kúpim fľaštičku, čo tam ventil nemá, lebo to je to tak, čo to tak plúva. A musí to byť proste priechodné a rovno to pasuje do nosa. Tu v strede fľašky, alebo v hornej tretine robím dierku a mám fantastický preplachovací systém. Nalejem tam vodu, väčšinou z kanvice, tiež aby nebola úplne rovno z vodovodu, nech je trošku zdravšia, čistejšia. Necháme vychladnúť tu samozrejme, pridám morskú soľ. Kupujete si tie výrobky drahé, 5-6 eur stojí Vincentka, alebo morské tieto výrobky slané. Kúpim morskú soľ, to je lacnejšie, proste dám to do prevarenej vychladnutej vody, morskú soľ, koncentrácia, si pozrite, koľko má morská voda, odporúča sa chodiť k moru, tak je to veľa lacnejšie si tú morskú vodu, než chodiť k moru sa kúpať, kde sa vám to samo preplachne, aj keď nechcete, tak si to vyrobíte doma. Morská soľ, fľaška, pre deti väčšinou dierka do toho a keď to takto dám do nosa, nakloním, tak mi to prirodzene pretečie. No, ak to nechce ísť, tak je to odchaté. Dá sa to ešte aj cez ústa. No, to je fakt nechutná metóda, aj tým spôsobom, ale strašne lacná a strašne účinná. Takže... Čiže to keď si stretneš, tak to až tu? Tam je viac dutiny, jedna tu, druhá tu, potom neviem kde kade, takže ja to robím tak, že to tam cez bok, potom to potiahnem, že mi to aj prejde aj do úst, ale nie to vyplujem von. Čiže v podstate sa snažím čo najviac to prepláchnuť. Len nosom to vtiahneš, hej? Hej, vtiahnem nosom, ale samozrejme nie úplne, aby som to nevdýchol. Čiže nasávam. Toto je fakt, že zabijak všetkých antibiotík a infekcií. Potom mám ďalšiu radu, je to na zozname. Deti to ako príjmu. Deti musíme spacifikovať, niekedy ich buď presvedčiť, že to je dobré, alebo ich podržať ruky. A proste tie malé také sú ampulky. Malé ampulky s morskou vodou, hej, takou čistou, že zaručene čistou. A to pre deti. Z lekárne? Hej, ľahne si, volá sa to Aliamare alebo Libenár. A ľahne si dieťa, ako náhle viem, že už začínajú sopliky, vyplachujeme. Fakt, neboli doteraz chore, keď sme mali vírusy, no tak vírus sa s tým nedá, ale všetky tie sopliky sme odbili. A vieme, že známi, čo teraz majú tiež malé deti, sú často chorí a my im dávame len vitamín C, ktorému dojdem, tiež praktická a lacná vec. A zabije antibiotika a mnohé tie zbytočné liečenia. A to slaná voda. Len tieto dve veci dávame deťom, ale skôr preventívne. Ďalší princíp. Ani som si to nepísal, lebo som si spomenul. Prevencia. Oveľa skôr vyťahnuť zbrane. Čiže ani nesmrká a už deti predplachne? Dokonca ten môj lekár hovoril, že si to predstavte ako takú hygienu. Prídete domov, myjte si ruky, lebo ste si podávali so špinavými ľuďmi. No, proste bacily. A prídete domov, vypachnite si takisto nos toho istého dôvodu. V autobuse, kde je kopa iných ľudí chorých, kýchajú, kašľú alebo čo, tak tu sú chytené všetky tie potvory. Treba ich vyplachnúť von. Čiže ak vôbec nič iné, tak aspoň v zime v tom režime, že proste prídem zvonku od množstva ľudí, hneď si to vyplachnem. Preventívne. Aj keď som zdravý. Aj keď som zdravý, hej. A jeden kolega, keďže chrípkové epidémie boli, skúšal som sa inak očkovať, ale už som to nechal tak, proti chrípke. Toto mi stačí. On hovorí, že pravou rukou podáva ľuďom a ľavou rukou si šúcha oči a nos, kde sú tie sliznice, lebo keby to robil pravou rukou, tak čo? Všetky tie bacily, čo nachytal počas dňa, ak je veľmi veľký kolektív a družný, no tak si ich rovno zavediem do organizmu a už som chorý. Čiže to je dobrý typ, to sa mi nepodarilo nacvičiť. Je to niektoré... Sme ľudia, je biedný človek, hovorí aj, dokonca aj apoštol Pavel, že robí presne to, čo nechce, že sa mu nedarí. Mne sa to nedarí, neviem proste si zvyknúť na to, že podať rukou a toto sa šúchať. No. Ale treba skúsiť aspoň niečo zmeniť, pomôže. Nepodávať ruky. A viete čo, že Francúzi sa boskávajú proste, akože kultúra je sa boskávať. Dobre, kľudne sa pýtajte, to je také, že fakt praktické. Kde sme skončili? Dobre, pôst, ten som spomínal. Pôst je strašne dôležitý. Viete, čo sa zasmiete? Sú odnože kresťanské, ktoré hovoria, že v piatok nie je meso.
alebo že máte taký post, hej, Veľká noc. Je to fakt obdobie postu. Ja som sa snažil, hej, ale viete, čo nakoniec sa ukázalo? Že proste som mal, že mám nenormálne chuť vyžerať chladničku, dávať si samé pochutky a ešte k tomu večer, hej. Keď už by som mal rozpisovať princípy, ako schudnúť, tak jednoznačne večer nejesť, hej. Ten princíp je ďalší, že energetická vyváženosť alebo jak nazvať, proste priveľa energie napíše si tak, hej. A ja som presne toto, keď som sa snažil postiť, ten post je užitočný, keď ho naozaj robíte po všetkých možných stránkach. Eliminujete jedlo a môžete sa sústrediť na duchovné veci, ktoré sú dôležité, hľadať zmysel života, hľadať Boha a tak ďalej. A zároveň sa telo očisťuje. A mne ten post paradoxne, ktorý som ho nerobil, ale som ho chcel robiť, ukázal to, že naozaj som veľmi biedný a hriešný človek. A potrebujem naozaj pomoc a riešiť mnohé veci oveľa ešte skôr, než prepuknú nekontrolovateľnú vášeň, ako proste viedať. A toto je starší graf, čo som tam mal predtým, tú hmotnosť. Mne to práve pred Veľkou nocou som začal sa blížiť na nadváhe, si hovorím, to je trápas. Ale proste radšej to poviem, je to pravda. Proste nielen pozitívne príbeh, že sa mi darí, ja som taký úspešný. Hej. Treba hovoriť aj to navzájom, že proste nedarí sa mi v tomto, mám s tým problém a potrebujem pomoc, hej, riešim to. Takže oveľa, tieto príbehy sú totiž autentické. Ak by všetci hovorili sami success story a úspechy, tak by to bolo niečo na tom podozrivé. Sú určité firmy, ktoré vás namotivujú na všetko možné a potom žiaľ realita druhá tvár je iná. Takže radšej byť úprimný. Môj post posledný veľkonočný bol taký, že som úprimne musel priznať, že to nezvládam a potrebujem oveľa skôr začať riešiť preventívne, proste keď začne sa rozvíjať nejaká vášeň, nejaká zlá vec v živote, alebo burina vám začne rásť, tak je obraz, hej, potrebujete ju čím skôr vykoreniť, takže to je dobrá rada, neviem, či to tam niekde je, ale zapamätajte si, čím skôr sa nemaznať s vecami, ktoré vás ničia v živote. Či to nazvete hriech, alebo zlozvyk, alebo čo, treba to riešiť. A teraz sa zasmiete, objavil som teplú vodu, skoro slnko. Keď som bol často chorý, robil som v budove. Keď som začal to riešiť a skúmať, tak ja som bol v budove, kde sme nemali prírodné osvetlenie. Takto sme boli 365 dní, tých menej než 300 pracovných dní v roku sme sedeli takto, bez slnka. A fakt imunita ide dole a lekári čo hovoria, že sú také, dajme tomu, že moderné alebo aktuálne trendy, čo nám chýba. Tak je to vitamín B, C, D, ako ide abeceda, PCD. Hej, Ačko pozor, Ačko sa môžete predávkovať a skončiť zle, ale vitamín B, to je celá skupina nám chýba, vitamín C, dávkovanie je problém, že je zle pochopené, a vitamín D to je zo slnka, čiže ak máte problém s imunitou, ale aj iné veci ovplyvňuje slnko, proste tak, vitamín D plus slnko je lekár. Kde nechodí slnko, tam chodí lekár. Takže objavujeme teplú vodu, vraciame sa k tým. Niektoré veci naozaj treba skúmať a hľadať, debatovať. Sú blúdy, ale niektoré pravdy jednoducho tu sú stále. Keď raz niekto vymyslel slnko, aby nám svietilo, tak ho treba v zdravej miere využívať. 1. maja svietilo slnko a moja plešina zabudla šiltovku, tak ešte 2 dní som takto na dotyk cítil, že Takže to je opačný extrém. Dobre, možno vám slnko nechýba. No a pohyb, a toto možno by Janči mohol sa opäť zapojiť. Pohyb je taká veľká oblasť, čo ja sa nechcem púšťať, ale pochopil som zo pár princípov, čo mi vysvetlili fyzioterapeuti, keďže už som, zasmejte sa, pomáhal som pri stavbe domu, predtým som sedel pri počítači celé noci a zrazu som chytil vrtačko, išiel som riešiť káble. Tak ma seklo, že som chodil 2 mesiace na rehabilitácie a začal som rozmýšľať, čiže máme 2 druhy záťaže chrbtice, pasívnu a aktívnu. Čiže ak pasívne zaťažujeme chrbtice, čiže takáto poloha, niečo robím, tak proste akákoľvek, aj pri kuchynskej linke, tak je to strnulé a zaťažujem ju. A tým si ju ničím. Ale pokiaľ mám nejakú aktívnu záťaž typu cvičenie, posilovňa, máte nejaké rehabilitačné cviky prikázané? No vlastne mal som problémy s krížovou chrbticou a tak som chodil asi 2 týždne na rehabilitáciu a odporúčili mi rôzne cviky, hlavne na
posilnenie toho krížového svalstva. A keď som ich cvičil, tak som ako pri odovzdávaní už výsledkov som poprosil, respektíve som sa spýtal do fyzioterapeuta, či by som vlastne mohol chodiť do posilovne. A odkázala mi, že áno, ale nezačni s nejakými veľkými extrémnymi váhami, ale začni najprv pomaličky, nech si tie kosti a tie svaly zvyknú na tú záťaž a potom po nejakých 2-3 týždňoch zvyšujú váhu a aby vlastne ten chrbát, aby sa ten chrbát zosilnil vlastne nejako takto. Je to taký problém, že dnes sme, zase je to pri tom istom princípe, že sme zameraní na to, čo je viditeľné, takže to teraz nechcem si teba doberať, ale parádne bicepsy. Alebo proste naozaj chlapci máme tendenciu cvičiť na ten objem, ale problém je, že vnútorné telo a trub je slabý, hej, a chrbtica a krížová oblasť, to je presne toto. Čiže cvičí sa na efekt a necvičí sa na funkčnosť a k môjmu fyzioterapeutovi chodili aj mnohí kulturisti, ktorí boli hotoví, proste mali také bolesti, čo by nemali mať. Dobre, čiže zdravá miera správneho pohybu. Chodil som aj na masáže a tak ďalej, je to veľa lepšie než rehabilitácia. Opäť je to možno, že ako prevencia. Ak máte aspoň trochu problém s chrbticou, tak prečo si nerobiť relax a neísť na masáž? Dokonca sa pozeral na jedného masára. Teraz. Takže je to dobrá vec, nečakať na to, že musíte ísť k lekárovi, nechať sa napíchať. Je tu jeden dobrý tiež, čo bol ako z garáži, ktorý rieši bolesť chrbtice. Oveľa lepšie ísť skôr pri malej bolesti, alebo keď nie je žiadna raz za čas, sa zrelaxovať, nechať sa premasírovať, alebo si zabehať, zobrať niekoho, ísť do garáže zacvičiť, tak sú to útorky, proste robiť niečo preventívne. Dobre. To už som také hesla, že epidémia zlého sedenia. Ak máte sedavú prácu, tak asi viete, že máte nejaký problém a budete mať časom. Dobre, no. Máme tu ochutnávky, tak pozerám na hodinky, do čo by sme sa pustili, lebo mám kopu takých vecí. A strava je obrovská oblasť. Dnes nás podporili tri kubinské firmy, Biofarma zo Záskalia, kontakty vám dám. Potom firma, ktorá robí produkty z topinamboru. A firma, ktorá robí výrobky z konopného semienka, dokonca aj oblečenie sa dá robiť z konope. Proste to je to staré klasické konope. Majú taký zaujímavý slogan pre mladých, možno zaujímavejší, že dobrý má drož. Ale je to všetko legálne, žiadne drogy. Proste je to konope, ktoré nemá žiadne návykové látky. Takže strava je obrovská oblasť. Neviem, či sa do toho pustiť, čo by vás zaujímalo. Mám potom ešte aplikácie, ktoré by ste si mohli stiahnuť. To možno nemusím čítať, ale ukázať tak narýchlo, ale posledná vec, ktorá je moja srdcovka a to bude taký môj blog, ostatné už nechám potom na takú voľnú debatu, je C vitamín. Oni sa niektorí zo mňa možno aj smejú, že som C-čkár. Nechcem robiť reklamu, ale na každú vec, ktorá je zdravá, vám je povedať, kde je najlacnejšia. Tak toto je vitamín C, 100 gramov za 2 €. To je šialene nízka cena. Keď si kupujete tie super výrobky, kúpil som si, že prírodné vitamíny, Jamieson, zase menujeme, toto je Demko inak. Tak proste som si myslel, že čo robím dobre pre seba, ale ak som toho jedol väčšie množstvo, lebo už som potreboval namiesto antibiotík, tak sa mi zhnusila tá sladká chuť, pozeral som si, koľko je tam aditív, farby, no na čo, tak som zháňal, kde je najčistejšie a mám najčistejšie. Ďalší problém C je, že štandardne sa udáva 100 mg alebo tak nejak na deň príjem vitamínu C a každý sa drží toho, lebo je to napísané na obale, ale pointa je, že organizmus funguje dynamicky. A keď máte stres, máte chorobu alebo iné okolnosti, organizmus potrebuje viac. Takže 100 mg je v podstate dávka, ktorá vychádza z toho, aby ste nedostali skorbu, čo je choroba námorníkov zo starých čias, a to bola hanba ju dnes dostať, lebo dnes máme celkom relatívne bestrú stravu oproti tamojšej dobe na lodi, keď mali iba dva druhy potravy. Tak my jeme celkom bestrú, takže skorbu nedostaneme, ale z toho žiaľ vychádzajú tie minimálne dávky a
A on môžem odporúčiť aj knižku, ktorá to rozoberá trošku viac. Proste po lopate povedané a zhrozíte sa. Ja užívam teraz nejakých 16 gramov vitamínu C denne. Nie naraz. Keby som to užil naraz, tak sú z toho prehánky. Ale si to rozdelím do malých dávok a proste viem, že mám to načítané a testované, že organizmus to potrebuje. Ako náhle mi bude lepšie, lebo ešte dobieham nejakú chorobu, ktorú som ja nedostal, len u môjho syna prepukla, tak potom to znižím tie dávky a pôjdem možno len na pol gramu denne, ktorý si dám občas do pitia. Mám tu aj pitie, rôzne druhy. Je to fakt veľa, že skôr koho to zaujíma, môžeme si robiť taký krúžok tu a o tom debatovať, aby som vás už takto nenudil prednáškou. Ale prečítam vám z tej knižky o C-čku. Možno ste nevedeli, že my sme si mali pôvodne vyrábať vitamín C, že je to geneticky zakodované v našom organizme, ale máme všetci genetickú poruchu, že si ho nevyrábame. Čiže už to dáva indíciu, že ho asi potrebujeme doplňať značne. Takže evolúcia alebo stvorenie, to je komentár autora knihy, ktorý není objektívny, ale je to jeho názor a podľa mňa pochopíme vďaka tomu určitý princíp. Táto kapitola je osobnou úlohou autora a predstavením názorov. Nikomu ich nevnúcujem a cenný čitateľ s nimi naloží podľa svojho presvedčenia. Vedci, ktorí skúmajú vitamín C a okolnosti jeho syntézy, sa často zaoberali úvahami, kedy a prečo došlo k genetickej poruche, ktorej následkom je nefunkčnosť enzymatického systému výroby vitamínu C u niektorých cicavcov. Mimochodom, my si vyrábame, je postup ako v fabrike. Proste sa to vyrába a na konci jeden z tých posledných rokov zlyha, takže ten celý postup bol na nič a je neúčinná látka výsledkom toho. Niektoré organizmy to vedia produkovať cicavci, ale my máme túto poruchu. Čiže odhľadli to na obdobie medzi neskorým paleocénom a kreatocénom a ako príčinu odhalili možný výbuch supernovy, ktorý mohol zasiahnuť Zem vysokými dávkami žiarenia. Jedna z teórií. Ďalšou teóriou je mutácia spôsobená retrovírusom, ktorá sa však v podstate ani neprotirečí radiačnej teórii, pretože radiácia môže meniť aj vlastnosti a správanie vírusov. V ľudskom génu je podobný potkaný gén, ten je homológny s ľudským a majú mnoho spoločného, ale v ľudskom géne chýba exon 8, odborné veci, namiesto toho sú tu kusy AU sekvencií retrovírusu. Ostatné časti obsahujú rôzne mutácie a kusy cudzieho kódu. Čiže ja som zabudol ten celý text dokončiť. Potom je tam tretí názor, že človek, poznáte to, veda hovorí o evolúcii, väčšinou školy vás to učia automaticky, ale sú aj iné teórie. Teória inteligentného dizajnu, že nás stvoril niekto. A proste bola to inteligentná bytosť, ktorá ten celý systém dobre vymyslela. A jednoducho poznáte príbeh o vyhnaní z raja? Tak to je ten kreacionistický, vedecký podložený názor. A v podstate dá sa povedať, že teória, že preto nemáme ten vitamín C schopnosť tvoriť, pretože už nie sme v raji. Takže žijeme v svete, ktorý je porušený, poznačený nedokonalosťou a hriechom. Takže to je to vysvetlenie o vitamíne C. Tú knižku si môžete nájsť na internete, volá sa, že vitamín C zabudnutý poklad. Takže to by bolo asi tak z toho prehľadu. A teraz by sme mohli začať ochutnávať a debatiť. Alebo môžete dávať otázky, ale nie som expert, skôr sa spýtajte na to, že ako riešim to, ja vám poviem metódy. Ja by som sa na to C-čko spýtala, že skôr ja uznávam viac citróny ako toto. Hej, práve doktor Bukovský hovorí, že niekedy je možno bezpečnejšie, že zjesť jedno jablko a ďalšie príslovie, že alebo to je možno z angličtiny prevzaté one apple per day will send your doctor away, čiže jedno jablko denne a nebudete potrebovať doktora. Ten vitamín C, ktorý je v ovoci s inými látkami, je ten citrón a tieto veci proste spolu pôsobia veľmi prospešne pre organizmus. Čiže jesť len izolované C-čko a nič iné by pravdepodobne človeka nevytiahol z biedy, ale ja si tam dávam často ovocné šťavy a tak, pretože spolu to pôsobí ako katalizátor, keď poznáte z chémie. Ale neviem, či si sa toto pýtala. Že namiesto tohto citrón, ja mám radšej. Citrón miligramov, keď je celý, keď vravíš, že si dávaš toľko denne, 20, že koľko je celý citrón asi, či to nebude znamená? Ten citrón nebudem mať ten gram,
budeme mať menej. A je problém trochu, že keď rátali to, tam sa nejak tej knižke rozme pokusím na tom, že rátali, koľko by sme toho museli zjesť, aby sme dostali do seba tú dávku toho C-čka, ktoré sme si pôvodne mali, teda vedeli vyrábať v raji, v tom stave pred vydaním z raja, tak ako je to obrovské množstvo, nedá sa to zjesť, lebo ani to ovocie už nie je to, čo bývalo. To v raji, hej, keďže vieme, že teraz, jak hovorím, dopestujte si radšej sami, pretože tie postreky môžu tak znižiť celkovú tú užitočnosť toho ovocia, že možno ho radšej nejesť. Takže aj to je ten problém, že dnes reálne nedostaneme do seba také množstvo vitamínu C, ako by sme potrebovali, čiže preto som sa dal na prášky, ale to je jediný prášok. Moje prášky sú čisté C-čko, práškový. Aj to, že keď máte tabletku zalepenú s nejakými zlepovacími materiálmi, tak zase dostávate do seba zbytočné veci, čo netreba. Čiže prášok C-čko, prášok soľ, a to sú jediné moje prášky, čo užívam. A ešte si občas pridám sodu bikarbónu, lebo to množstvo je veľmi kyslé. Čiže ak jem veľa toho, je to fakt kyslé aj na chuť, aj ten žalúdok môže mať trochu problém, tak si primiešam do toho sodu bikarbónu a viete, že to je najzdravšia, najčistejšia šumienka. Keď spomínate na šumienky, čo boli kedysi, je to také retro, ale občas sa to vráti v nejakej komerčnej podobe zás, tak tam je soda bikarbóna a nejaká kyselina citrónová väčšinou, tá je lacnejšia. Ale keď si tam do toho C-vitamín, čo je L-ascorbová, tak je ešte aj zdravšia. Takže ja vám tu namiešam a môžeme sa napiť. Ste hovorili, že 16 mg máte teraz? Nie 16 gramov. Či gramov, gramov. No. To je koľko, tam je taká odmerka, ja to poznám, tam je koľko tých odmeriek. Snažím sa si to zjednodušiť. Normálne 2 čajové lyžičky. 2 čajové lyžičky. Ráno si navarím celú konvicu čaju, 2 čajové lyžičky rozmiešam, pridám trošku tej sódy, keď sa mi zdá, že mám dosť kyslého. A upijam si to vždy, keď idem okolo. Už teraz nie som taký proste, ak som bol chorý, tak som si dal stopky každú pol hodinu a som si dal vždy aj niečo odmerané, aby som to usledoval. Ale teraz je už to tak voľnejšie, ale znižujem to dávku. Ale predávkovanie C-čkom tam v tej knižke, čo píšu, nehrozí? Hej, to sú rôzne názory, že či sa môžeme alebo nemôžeme predávkovať. Aj fakt C-čko je jediná vec, čo som si načítal a tá knižka má 400 zdrojov literatúry na konci, takže dá sa ešte študovať viac. Je to tak všeobecne známy ten argument, že predávkuje sa C-čka, je to drahý moč a tak ďalej. Že cez obličky vám vychádza strašne veľa vecí, čo všetko jete, ale čo nepotrebujete cez obličky. Čiže by ste museli prestať jesť, aby ste tie obličky zaťažovali, lebo drahý moč môže byť aj z dosť drahého stejku, hej, v reštaurácii, n-krát drahší. Dobre, pointa je taká, že organizmus má nejakú mieru toho, čo potrebuje. Ja to zjem, príde to cez črevné steny, tam je určitá hladina, koľko toho sa vstrebe. Keď to prejde do krvi, tak tam je určitá miera, koľko toho treba v tom organizme a keď to organizm nezužitkuje, až vtedy to ide von obličkami. Čiže ak ja som chorý, mám stres a málo spím, hej, spánok tiež zase je v tom, to súvisí, tak proste ja to C-čko celé spotrebujem a cez obličky nepôjde skoro nič. Práve preto si to sledujem, že koľko si dávam a zhodnocujem z toho, čo som čítal a jak som ho testoval. Keď som to prehnal, tak naozaj človeka začne preháňať. To je taký signál, hej? Čiže presne vtedy to stiahnem dole, znižím a žiaden problém. Dobre, lebo ja som schválne preto pýtala, lebo ja to tiež presne toto kupujem deťom, ale som si to tak ako si nejak nadávkovala a sama rozmýšľam niekedy, že či to nie je tá správna dávka, či to nemôžeme prehnať. Treba sa povedať s važorom, len nie každý sa venuje tej téme, takže pravdepodobne máte tie zaužívané staré normy, ktoré sú zo 60. rokov. Aj veda lekárska je strašne obrovská téma, čiže nie každý si všetko študuje. Takže je normálne, že sa traduje, ak dodnes sa učíme z komunizmu evolúciu, ako nič proti teóriám, je ich viacej, nielen kreacionizmus. A takisto aj v lekárskej vede sa tie mnohé staré veci tradujú, lebo proste to nemá človek šancu všetko si udržať prehľad. Dnes je moderné a možno jedna dievčina z partie mladých tu v Kubine pôjde študovať naturálnu medicínu, čiže liečenie zdravou výživou, bylinkami a všetkými takými vecami, čo sa žiaľ v Európe ešte moc toho nedá, ale v Amerike sa dá študovať. Čiže veľmi sa teším, ak takého človeka budeme mať a budeme môcť robiť prednášku odbornú. Že ako relatívne za lacno s tými vecami, čo máme k dispozícii a boli dané, môžeme bez zložitých priemyselno-farmaceutických postupov byť zdraví. Už to tu nepíšem, ale dnes je problém industrializácia. Že všetko sa robí priemyselne vo veľkom
Aj pšenica už není to, čo bývalo predtým a preto sa aktivovala tá špalda. To je tá stará pšenica. Preto je to znovu tu, lebo to len dokazuje to, že tá prinesená robená pšenica má svoje nevýhody. Ale to už nehovorím o geneticky modifikovaných veciach, čo je rovno robiť zo seba pokusné králiky. Dobre, ešte otázky také skôr. Tak buď na princíp sa ma spýtajte, alebo na niečo praktické, ale nevysvetlím vám všetko. Roman, ja si dovolím niečo povedať. Chcem ti len poďakovať za tú prednášku, čo si dal vôbec sa takto nepoznám, že dokážeš takto logicky a vyvážene vysvetliť niektoré veci, pretože sa mi to páčilo, čo si tu hovoril. Lebo keď to spojím aj s tými školeniami, ktoré som absolvoval, čo sa týka anatómie tela, hej, funkčnosti ľudských orgánov, systému krvného obehu, proste s tým kostrovým systémom a s tým všetkým, čo je, krvným obrazom a tým všetkým, tak sa mi to veľmi páčilo. Naozaj vyvážene si to rozprával a som prekvapený, že vôbec sa lebo ty sa musíš tým už zaoberať niekoľko rokov asi. No je to tak, že ak človek vážne chce, sú také instantné riešenia, čiže idete k lekárovi, dostanete tabletku, užívate a je vybavené. Ale to je zlý prístup k životu. Veľakrát je problém proste vo mne, vo vnútri, v myslení. Duša, duch, proste hriech, ale aj vzťahy, proste nenadarmo sa rôzne alternatívne medicíny rozvíjajú, a mnohokrát sú aj bludné smery. Hej. Takže ono človek to musí riešiť. Podľa mňa, ak to riešite len tabletkami alebo neriešite, tak prosím vás, začnite to riešiť. Proste, no. Tam mám letáky, zdravie výživy a neviem čo všetkého, ale vám poviem na rovinu, robil som filter, lebo sú šarlatáni a možno ste videli Lovci šarlatánov, je taká stránka alebo taká tendencia. A áno, fakt je veľa falošných, neodborných alebo blúdnych proste teórií, no je to niekedy ťažké sa v tom vyznať. Ja som vyfiltroval to, čo je spojené s nejakým náboženstvom a som to dal na bok, hej, aby to bolo čiste proste naozaj vecné a vedecké. Hej. Som síce veriaci človek, ale zase na druhej strane nenegujem vedu a logickosť, lebo som aj inžinier, takže nech si to musím dať dokopy a vyfiltrovať. No. Čiže ešte raz vďaka, Roman, za to. Práve sa stalo, ja sa rád porozprávam, ale by som rád zavolal hostia, ak sa vám páči téma, na konkrétnej oblasti. Tá zdravá výživa je obrovská oblasť. Pohyb, to by sa hodil nejaký fyzioterapeut. A na veci duchovné, tam by sa hodilo možno rozprávať o veciach vzťahov a odpustení a tak, čo podľa mňa väčšinu reálnych problémov, čo riešime v živote, je vzťahy a odpustenie. Tiež tak oslovila táto téma, lebo tiež sme povedali, že treba asi aj cvičiť, aj behať, nie len tá strava, sledovať ju. No, je to strašne teraz populárne, žijeme v dobe, kedy sa o tom veľa hovorí, sú inteligentné hodinky, no. Sledujú, koľko som robil krokov, 5200 tento deň, to je lepšie, mal som nič len 2000, viem, že som ich presedel. Čiže ďalšia spätná väzba, ktorá vám pomáha sa zlepšiť. Tu sú aplikácie, no, ak máte smartfóny, tak môžete cvičiť podľa smartfónu, vám ukáže, a v obývačke s vlastnou váhou. Viete, ak vás to položí v vozovkách na lopatky. Vlastnú váhu nezvláda väčšina ľudí. Sledovať svoju hmotnosť, to sú tie inteligentné hodinky, lepší spánok môžete sledovať a mať určitú disciplínu. Takisto, keď chodíte na turistiku, bicykel, tiež vám pomôžu tie aplikácie vás motivovať a dokonca sa pochváliť, to sú tie sociálne siete. Mám prednášku na sociálne siete, a je to dobrá vec v niečom a v niečom zlá. A dobrá vec je to v tom, že napríklad ľudia športujú mladí, alebo aj starší a sa pochvália tým, že koľko som dnes zabehol, lebo im to aplikácia ukazuje, naozaj sa motivujú. A to je super. Dobre, to je také technické. Pýtajte sa, keď tam hovoríte. Nie k tomu? Dobre, mám tu tú stravu, takže vitamín C to som už spomenul. Mám tu pre vás klíčky, kde som ich mal? Ja v chladničke som. Máte dnes chladničky klíčky. Ďalšia super lacná potravina, to som zobral názov z nejakého článku. Zoberte semienka, nakličite ich a zrazu sa tam prebudí život. Je to vyslovene, že zázrak života.
veci skúšali dať dokopy všetky látky, čo sú tam a stvoriť život. Nepodarilo sa. Poznáte taký vtip, že vedci si povedali, že už vedia toho veľa a idú súťažiť s Pánom Bohom, že oni už vieme stvoriť aj človeka, tak akože začali to skladať z tých materiálov, všetko vedia, jak funguje, aspoň časti, že teraz, ale Pán Boh ich stopol, že no, ale to sú moje materiály a ty zoberte si svoje. Skončili. Dobre, to je odpočka. Proste ten život, ktorý vzniká v kličkoch, je fascinujúci a zrazu sa mení ich výživná hodnota a niektorí vedci hovorí, že na to môžete, z toho by ste boli schopní vidieť, je tam všetko. Takže ja používam mungo fazuľu, tu je to chrumkavé. A je to opekač, či nie? Nie, tak to na surovo. Ako možno sú recepty, ja som muž, čiže nevarím moc. Čiže ja to jem napriamo. Ale dajú sa nájsť recepty. To je bežne dostupná. Mungo fazuľa sa dá už kúpiť, už je to populárne. Poznáte zázvor? Že z Číny vraj. Viete, ako sa volá po slovensky? Ďumbier. Takže žiaden import niečoho nového, máme veľa vecí dobrých slovenských. No veď sused to v koflíku normálne doma tento zážvor pestoval, nechcem ani veriť. No, čiže ako nemusíme vždy všetko exotické hneď brať a kupovať, že to je to super zdravé. Proste normálne veci, ktoré tu máme doma. Mungo fazuľa je značne importovaná, už z toho názvu tušíte, ale čo som robil pokusy, ja som taký pokusný, som všetko možné kličil a mi to zaplesnilo, veľakrát musí to preplachovať, ale najlepšie sa chová mungo fazuľa a šošovica. Šošovica slovenská, občas kúpite, že do krajiny, nevadí. Proste má výbornú sladkú chuť a je chrumkavá a fantastické výživové hodnoty. Proste... A máš na to špeciálne nádobky? Nie, ja som lenivý, ja som si to zjednodušil. Normálne taký pohár. Zalejem na 24 hodín, nech to napučie. A potom už len každých 12 hodín ráno večer to preplachujem, aby tam niečo nezakvasilo. A ono to rastie v tme, hej? V kredencii, lebo musí kličiť. Možno by sa dal zlepšiť postup, aj boli väčšie kličky, ale... Čiže... jednoduché. Potom slovenská super potravina, alebo liečba, propolis, med, všetky včelie produkty. Ak nemáte alergiu, ja používam propolis na rany, proste ja nemám moc v raničke iné veci, môžem propolis. Strašne malé písmo, čo? Cesnak, cibuľa, aj okrem C-čka, všetko na C. Keď je niekto chorý, tak taký zoznam. Cibuľa, zase slovenské, zdravé, dobré. A jablková denne, to som tiež spomínal. Veľa zeleniny. Ďalší taký princíp, ak chcete schudnúť alebo zdravo sa správať, je hovoriť si, že nesmiem, je relatívne správne, ale nikto to nepočúva rád. Takže oveľa lepšie si povedať, čo by som namiesto toho mal jesť. Čiže vyslovene ten žalúdok si zaplniť niečím, čo je zaujímavé a chutné. Čiže treba vyslovene objaviť nové chute. Zelenín, ktoré som v živote nejedol. Čiže ja vždy, keď chodím v obchodove niečo nové, ja to kúpim. Testujem, pozriem na cenu. Takže teraz jem napríklad zelerové stonky. Lebo sú lacné a chrumkajú a sú zaujímavé. Aj púpavové stonky. Boli sa do toho veľa, no. Som ešte počul som, keď nájdem recept, Nemama čaj robila z toho a dala aj listy, no úžasný čaj. A iba koreň a listy. A tak mi bolo na žalúdku, im to čo je. To perfektné. No, tá púpava musíme ešte objaviť. Aj koreň. Budem chcieť recept. A tie zelenové stonky, kde dostanete? Zelenové stonky bežne sú v Lidli alebo aj v iných reťazcoch. Tak za euro taká kopa. Človek si to chrumka. Možno si nás sme naučili na zeleninu, lebo má zažívacie ťažkosti. A museli sme už do začiatku, lebo keby sme na to nenaučili, tak je už asi v nemocnici. Predávkovanie drogami, teraz sa zhrozíte. Je problém predávkovania drogami a sa hovorí, že najčastejšia droga dnešnej doby je biely cukor. A proste sa pridáva, kamoš, ktorý dostal cukrovku, ma poslal kúpiť mu niečo, keď som išiel pozrieť do nemocnice. A mi hovorí, kúp mi nejaké udeniny, salámy, ale prosím ťa bez cukru. A ja, že šíbe ti? Akože, čo by tam dávali cukor? A on hovorí, nie, čítaj. A je tam cukor. Proste na to, aby sa zlepšila chuť.
Predávkovanie soľou, vysoký krvný tlak, soľ tomu pomáha. Predávkovanie cukrom zlepšuje chuť, to ani nehovorím, čo všetko robí cukor, imunitu, nadvahu a tak ďalej. A predávkovanie glutamánom, zažili ste, no ja som to zažil normálne, že sme začali trknúť tvár, syndrom čínskej reštaurácie, už zopár ľudí zomrelo, ale väčšinou to len robí reakciu takú, že organizmus to ťažko znáša. Fakt, bol som 2-3 krát, máte ten pult, zase pažralosť, oko vyjedlo, zalacno, tak aby aj čreva potrhalo v rámci. Proste som si nadávkoval a fakt som začal sa cítiť zle. Glutamán, oni to proste používajú na dochucovanie, je to trik, obchodný trik. A zase sme pri princípoch, chamtivosť, to je problém, to je ten koreň, že koreňom všetkoho zla a je milovanie peňazí, to hovorí Biblia a principiálne je to totálne správne, pretože obchodník, keď chce predať, tak tam dá veci, aby chutili, aby predal. A žiaľ, akože nie všetci sú, našťastie nie všetci sú takí nepoctiví, ale syndrom čínskych reštaurácií, to je proste veľa glutamánu v jedle. Čipsy, samý glutamán a tak ďalej. Mimochodom, glutamán je potrebný a nejaké množstvo ho treba, lebo on je v princípe to je chuť mesa. To je vlastne vyextrahovaná chuť mesa. Meso je preto chutné, lebo ho má v sebe, takže ako nie som proti tomu, lebo ani to nie je zakázané, je to jedna z dôležitých bielkovín. Ale keď človek začne ju priemyselne vyrábať a jesť na násobne väčšie množstva, výsledok sa dostaví. Proste, čo človek seje, to bude človek žať. Takže sme predávkovaní. Cicer si varil? Cicer som objavil, rozmýšľam, v akej podobe som ho. Za hodinu sa varí také krásne, to sa vôbec nerozvarí ako hrách. Aj zostane celé. Guličky celé. Ja kupujem všetky veci, potom aj sezónovú pastu a všetko možné. Dobre, čiže zredukujeme predávkovanie soli a tuky, zabudol som. Všetky možné tuky, transmastné, kyselé, kadejaké priemyselné robené. Asi ma čakáte, že? Ja som myslel, že prídete zajtra. Stíhame ešte Tesco, či máme čakať? Tesco stíhnete, aj. Do 10. Do 10. Dobre, skončíme hneď a poďme debatovať. Omega 3, 6 mastné kyseliny, počuli ste o tom, nie? Taký tuk a tak ďalej. To je to dobrý nápad, sú to tiež nejaké letáky. Tie oleje zase netreba prehrať množstvo. Je teraz strašný boom, ja som bol prekvapený, že až aká veľká knižka, katalóg olejov. Som sa až zahrozil a počul som tuším od Bukovského, že, alebo niekoho iného, že sa to netreba preháňať. Tie oleje ako fajn, je to zaujímavé, to na chuť, aj rôzne nové látky, ktoré vám možno chýbajú, si tým doplníte. Dokonca môžete cieľene jesť veci, tak jak lekár lieči, vy si môžete nájsť, niekde som našiel katalóg všetkých tých minerálov a vitamínov a kde ich nájdete v ktorých potravinách. Čiže ak viete, že vám niečo chýba, napríklad problém so sedacím nervom, C-čko, B-čko mi kázali jesť, tak som si vyhľadal v potravinách, v tabuľkách, čo to obsahuje a to si kupujem. Čiže v podstate sa liečím takým prirodzeným spôsobom preventívne. No a sú tu oleje, ich strašne veľa, ale tiež s rozumnou mierou, nie že viem si dávať na kilá. Takže aj tie omega-3, 6 mastné kyseliny teraz je taký veľký boom. Robia z toho reklamu. Tiež musíte vedieť zhruba koľko a čo vám treba. Ideálne je naozaj to riešiť lekár, ktorý vám povie. Dobre. A probiotika. Máme tu ochutnávku probiotický nápoj a budete mať úlohu uhádnuť, že si akého to je mlieka. Hej? Čakáte chyták, ale nepovedzte. Nič nehovorte. Takže probiotické nápoje, to je zase niečo prirodzené. Tí, čo majú problém s mliekom, tak stačí nechať skysnúť a skysnutého zjedia. Čiže opäť nič zložité. No, len to trvá nechajte skysnúť, to je zlý nápad. Proste to prirodzené mliečne kvasenie je veľmi zdravé a my ho potrebujeme. Bukovský, keď hovorí o tom tráviacom systéme, to vraj je tu máme ako po mozgu druhé obrovský počet nervových zákončení v tráviacom systéme je tak komplexný a zložitý, že len teraz veci objavujú, koľko je tam rôznych druhov baktérií, aký je tam celý systém funkčný a mliečné baktérie, mliečné kvasenie a tie druhy baktérií sú veľmi prospešné. Čiže si tým nakopnete imunitu, trávenie a v podstate človek sa môže vyliečiť. A ten farmár, ktorý nám toto podaroval, hovorí, že ľudia to chodia k nemu kupovať práve preto, že sa vyslovene liečia týmto kyslomliečným nápojom. Dobre. Takže moja rada, na čo lieky brať hneď, keď nemusíme. Treba skúsiť niečo iné.
A to vám povie lekár, keď sa opýtate, či je niečo, no mu dajte tú otázku, že či je niečo, čo môžem preventívne urobiť. Ja som mal aj žalúdok chorý, sa nezdal, čo som všetko mal. A mi lekár povedal, že ako z tých vypražacích jedál a tukov, akože nakoniec predsa je najlepšie to bravčová masť. Takže máme tu aj slaninu z mangalice, ktorá má aj menej cholesterolu. Verím, že snad to je pravda, že nielen reklama. A aj to treba. Zdravíme. Dobre. Otázky, alebo ideme jesť? Treba to zjesť. A vypiť. Aj vypiť. Ja som sa ešte opýtať, mám doma 16-ročného syna a tiež uvažuje, že by začal cvičiť nejako, tam si kúpil činku. A teraz, že či dáke sú, nemáte dáke také, možno aj videá, alebo čo si, že podľa čoho by cvičil, alebo čím by tak začal, nejaké rady ako na to? No, ja vám No, bude. Aj posilovne môže povedať príklad. Ja by som vám odporučil na začiatok, aby získal takú začiatočnú silu, aby skúšal vlastne bodyweight tréning, čiže tréning vlastnou váhou, ktorý som vlastne aj ja začínal. Vlastne nech skúša nejaké kliky na prsia, potom nejaké drepy na nohy, potom, že si kľukne k stoličke alebo k niečomu a robí také tricepsové dipy a klasicky nejaké brúšaky a rôzne variácie klikov. A samozrejme, zdravo stravuje sa a podľa toho, aký jeho cieľ, či je jeho cieľ schudnúť, alebo... Nechudí, skôr trošku chce tak krptiť, no ale jeho cieľ je možno takéto bicepsy, ako máte vy, ale ja už by som bola rada, keby to bolo vyvážené aj s chrbticou, tiež tam sme mali my tiež už potrebu, čo si robiť. Musí trup. A tým, že začne s vlastnou váhou, tak nebude makať na tom svalstve, ktoré je akože skôr akože na kraji, ale vycvičí si trup. A to je základ aj pre kulturistiku, aj pre čokoľvek. No a na začiatok nejaké tak 2 mesiace doma, nejaké 3-krát do týždňa cvičiť, nejakú pol hodinku alebo 30 minút dať si časovať a do tých 40 minút sa to snažia cvičiť. A jesť napríklad nejakých 6-7 krát denne, nejaké veľké porcie, veľa sacharidov, bielkovín. Podľa toho na internete sú rôzne také systémy, ktoré koľko kalórií má človek prijať za deň a koľko sacharidov a bielkovín na kilogram telesnej váhy. Väčšinou sa to tak pohybuje okolo gramu až 4 gramov tých sacharidov a bielkovín na, vlastne na kilogram telesnej váhy, čiže nejaký 80 kilový chlap alebo muž by mal prijať okolo 150 až 240 gramov bielkovín vlastne za deň, aby to rozdeliť na 50, 50 a 50 a medzi raňajkami, obedom a večerou nejakých 20 gramov bielkovín a po tých 2 mesiacoch skúsiť nejakú posilku, nejaké základné cviky, ktoré sú na YouTube, alebo ak má nejaký Instagram, tak lajknúť vlastne alebo follownúť nejakých kulturistov, či už zahraničných alebo aj slovenských. Máme tam rôzne videá, rôzne ukážky vlastne stravy, tréningu a po prípade suplementov, keď už a chce skúpiť nejaké suplementy aj nejaké doplnok stravy. Čo sú? Zatiaľ to sú? K tomu cvičeniu väčšinou sa dá kúpiť. Zatiaľ, Tak povedz o tom nejakú tú vetu, lebo je to no, k bežnej strave sa dajú kúpiť aj takéto doplnky stravy, kvázi suplementy. Existuje veľa druhov suplementov. Tu môžete vidieť, v tom červenom sáčku je proteín na nabratie svalstva a zlepšenie bielkovinovej syntézy. A to modro-biele sú vlastne BCAčka, sú to vitamíny, ktoré zlepšujú ten rast svalov, regeneráciu svalov a najlepšia kombinácia je 2-1-1, 4-1-1 je jedna z tých lepších. To znamená, že
4 gramy leucínu, 1 gram izoleucínu, 1 gram valínu v tej 5 gramovej naberačke. Romana k tomu kliky. Áno, tak som si predplatil cvičenie. A potom, ak chce vlastne... Je to jahodové. Je to vnuk alebo syn? Si. Syn, tak mu odporúčam skôr Gainer, ktorý som na začiatku tiež brával, ktorý obsahuje vlastne sacharidy, ktoré sú dôležité vlastne na pribratie a podobné veci. A neskôr, keďže budem mať nejakých okolo 80-85 kg, tak by som odpočul proteín, ak chce nejakú vyrysovať som napríklad na leto, nejakú plážovú postavu a zavieť nejaké dievčatá napríklad na dovolenke. A potom samozrejme zdravá strava. Moja filozofia je žiadny fast food, žiadne sladké nápoje. A jediné z takých sladkých nápojov je zelený čaj, ktorý ktorý pomáha k vlastne k energii. Čiže toto je zakázané? Toto je zlé, to vyliať. Alebo vlastne zelené farbivo vo uhorke alebo paprike, alebo v husarnom čaji spaluje vlastne tuky. Čiže ak vlastne chce k pribratiu aj spalovať tuky a urobiť si nejaké tie hličky, tak mu odporúčam k tomu naveraniu aj vysoko intenzívny trvalý tréning. To znamená, že napríklad bude na palce, dá si minútu ranný šprint a potom minútu taký kurz ako keby. A malo by sa to stihnúť niekedy 12 minút, lebo keď to je na 12 minút, tak to už vlastne spaluje tie svaly, ktoré nabral vlastne predtým. A spať minimálne 6-8 hodín, žiadne ponocovanie na počítači alebo pozeranie na nejakých hororov v noci. A žiadne čipsy, pivo, ani nejaký tvrdý alkohol, drogy. A ešte tie pukance by sa mohli, no? Pukance to je jedna z tých zdravších alternatív. A potom, čo mu odporúčim, napríklad sú rôzne kulturisti, ktorí vlastne pridávajú rôzne fotky. Ak si niekoho vyberie, tak sa s ňou inšpirovať, motivovať sa. A hlavne to mať vlastne myseľ aj s telom v poriadku, lebo ak nefunguje myseľ, zlyhá telo a opačne. A aj vlastne vzdávať, bojovať za to, čo chceš a mať vlastne čistú hlavu, byť optimista a stále napredovať, zvyšovať tie ciele a to je asi všetko, čo by to povedať. Super, proste pozbudiť sebavedomie mladého človeka. Možno zavolať do garáže, nech sa rozvíja v prezentačných schopnostiach. A to cvičenie tiež, Janči povedí, on robí v posilovni aktuálne, čiže určite ho poslať medzi ľudí. To je dobré. A to sa dá kde teda objednať, tam tie? Dobre. Alebo bežne to dostanú? Buď sa to dá kúpiť v posilovniach, ale tam je to väčšinou za väčšiu cenu. Ale odporúčam na začiatok taký Gym.SK, odkiaľ som zo začiatku tiež objednával nejaké tie suplementy a veci. A potom počase prejsť na Bodyworld.SK a jednak k suplementom sa dostávajú nejaké, zadarmo nejaké darčeky, napríklad nejakú energetickú tyčinku. A spolu vlastne s tou kúpom prichádzajú rôzne zľavy. Čiže keď si tam zákazník kúpite si napríklad 6-krát si objednáte nejakú vec, príde vám faktúra s 5% zľavou a plus tam máte ako zákaznícku zľavu, ktorá sa vám každým nákupom nad 50 € zvyšuje. A sú tam dobré ceny, sú tam akcie, sú tam balíčky a treba teba kontaktovať, poradíš. Alebo kontaktovať mňa. Dobre, môžem ukázať, to je cvičenie s vlastnou váhou, máme YouTubeový kanál, tak si pozrite, ako to vyzerá. To je tu v týchto priestoroch, hej. Sadnúť si tzv. Stolička, opríte sa o stenu a skúste vydržať, koľko vydržíte. Alebo kliky, takže. A samozrejme, aby som nezabudol veľa vody. Veľa vody. To je všetko. Z tých útorkov? Teraz je to útorky, hej. Cvičí to Táňa Jančová, ktorý poznáte. A teraz skúšajú aj podľa nejakého DVDčka, takže ja som si to skúšal. Toto je tréning, že idete
koľko to je? 30 sekúnd? Nie, 2 minúty, pauza, 2 minúty pauza. Aj cvičíte tým telo, ale to, čo sa robí teraz z útorky, je zase namerané na spaľovanie a ja, či to spomenul, sú rôzne druhy tréningov, tak si treba čudovať vybrať. A ten na spaľovanie znamená, že pol hodinu makáte bez prestávky a tam naozaj začne spaľovať tuky. Proste, a to je makačka. Takže sú rôzne. A samozrejme, môžem ešte? No. Že potrebujete správny vlastne tém na to spaľovanie, lebo jednoduchý teplo to nespaluje až tak, takže neviem vám povedať presné číslo, koľko to je, ale je to na nejakých nad 150 na 90 vlastne je ten historický a historický tlak, čo sú. A na tie pulzy to sa, tie novodobie bežiace pásy sú vlastne vybavené aj pulsmetrom, ktorý vám merá vlastne puls a podľa toho si určujete, ako bežíte, či to dobre bežíte a vlastne všetko okolo toho. Dobre. Zelený čaj, keď si spomenul, tak možno viete, že sa dá kúpiť zelený čaj v obchode, ale to je blúd. Vedľa toho, keď si počítate ten cukor, čo tam je, asi ho nasypete tak na váhu, ako som to spravil, tak je to slušná kvopka cukru. Takže nie tento zelený čaj. Vôbec žiadne soft drinky nepiť. Žiaľ v klube je ponúkame, ale keď môžem niekomu poradiť, tak nech si ho nedáva. Žiaden taký tzv. Soft drink, proste čítať, koľko je tam cukru a dať si radšej namiesto toho čistú vodu, alebo si do nej zamiešať cečko, trošku sody a je to šumie s bublinkami hneď. Alebo 100% čistú šťavu, toto máme od kamarátov z Nemecka, z okolností 100% hrušková táto. Dám ju asi v pomere, neviem, možno pätinu len do vody čistej a hneď to má inú chuť, keď už chce niečo chutné, ale nepredávkujem sa zbytočným množstvom energie. Takže s tým pitím chce to reformu. Ja som stretol človeka z zahraničia, ktorý proste pil vždy vodu a Francúzi to majú vo zvyku. Oni sú, viete, že labužníci a ku obedu vždy majú vodu. Aj v reštauráciách nemusíte si kupovať drahé, môžete ušetriť, zase je to lacné byť zdravý. Proste si opýtate vodu. Je to síce blbé, lebo oni chcú zarobiť na tých nápojoch tiež, ale proste je to lepšie. Dobre, poďte ochutnávať, môžeme sa pobaviť tak voľne. Poďte papať. A zajtra sú v klube Garážové talenty, keby ste chceli prísť sa pozrieť na nás. Tu je taká propagácia.